Ahojte diváci, ináč tí, ktorí ste ešte nezahlasovali v komentároch, že čo mám skoro natočiť po dotočení hry Out as Whistleblower, že či mám natočiť Mafiu 2 Definitive Edition, GTA Trilogy Definitive Edition, alebo GTA 5. Že čo skoro z toho mám natočiť. Tak tí, ktorí ste ešte nezahlasovali, tak hlasujte v komentároch, že čo chcete z týchto troch hier. Že či Mafiu 2 Definitive Edition, GTA Trilogy Definitive Edition alebo GTA 5. Tak hlasujte, tí, ktorí ste ešte nezahlasovali.